som si prehodil reťazku. Dal som si takú fajnovú oregoniacku. Teraz takúto barevnú. Vidíte. Ináč beraval som týto štýlacké len. Ten ma prehovoril kamarát. Tak ideme vyskúšať, že čo to bude robiť, takéto dačo. Dúfam, že to bude rezať. Aspoň dobre. Dobre, takže idem opracovať toho buka a potom pôjdeme... Máme tu momentálne takýto stav. Tu mám teraz hodené 3 na zemi, čo mi treba orezať. A ostáva stať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 z tejto strany. A tuto chce asi toho buka. 8, 9, 10, 11. Že ešte mi ostalo toto zhodiť. No a ešte gretiaské oregon.
ako ide lepšie, podľa mňa, ako tá štilácka. Aspoň v tom nabrúsení zatiaľ momentálne je lepšia. Čo štilácke, keď kupujem a ich dávam nové, tak vždycky trošku obmedzovák, trošku zbrúsim, trošička. Tam treba ozaj, že to je tak milimeter alebo dva, stiahnuť, aby tá pila tak viacej ťahala do toho dreva. Lebo to každý podľa toho, podľa jeho chuti, ako sa mu to ľúbi, ale ja mám radšej, keď trošku pila ťahá do dreva. Na tejto som to práve že nemusel. Toto to bolo tak lepšie ako na tej štýlke. Na štýlackej reťazke. Takže uvidíme, čo sa bude diať, keď sa to zatupí, ako sa to bude brúsiť a tak ďalej. Ako sa to bude tupiť, lebo na tej štýlackej niekedy neviem, tí organiacky predtým sa mi zaštiepalo až, keď si, kde si zarezal, tak by normálne vyštiepalo. Taký ten tvrdý vrch mal a mäkký spodek. Tyto by mali byť že vraj tvrdšie celé, tak uvidíme podľa toho, čo nám povedali. Tak dám vám ďalší opis najbližšie, keď bude niečo k tomu. Ale hovorím, ako zatiaľ sa drží. Zatiaľ ide dobre. Nemusel som ho brúsiť. Hovorím, keď štýlacku kúpim, tak nemusím trošku s ním stiahnuť. Ale to hovorím, to je záleží podľa chuti piličíka, ako to má rád. Takže toľko k reťazke. Takže ja mám 45 cm lištu, ja mám tie dlhšie, lebo keď som roboval na tej druhej strane, tak tam boli ozaj, že bomby, stromy, 9 kubikové a také. Tak som to nemohol dorezať a prerezať, keď mi trebalo vyzdravovať. Takže ja mám na obi dvoch pilách 45 cm lišty. Čož otec ten má 40 cm. Lebo fakt to sa niekedy to chýbalo kúsek, že dorezať a nemohol si. Tak som keď sa dalo, že drgnúť s traktorom, tak som drgnul s traktorom do toho, aby sa to odlomilo, ale ináč ja som si už zvyknul na to, nemusím sa tak krčiť k obriezaniu. Takže asi toľko. Takže majte sa.